Úrodné pôdy predstavujú základ stabilných a vysokých výnosov, nižších nákladov na vstupy a vysokej ziskovosti pestovania. Spoločnosť Kalmit, ktorá na Slovensku ťaží a vyrába vápenaté materiály, sa stará o zlepšenie úrodnosti pôdy a rentabilitu pestovania. Venujeme sa profesionálne vápneniu z pohľadu dodávok materiálov a zároveň poskytujeme služby aj vápnenia prostredníctvom zmluvných partnerov aj vlastnej techniky. Vápnenie je základom úrodných pôd a vysokých ziskov, neutralizuje pôdne kyseliny a sprístupňuje živiny, stabilizuje pôdne pH na neutrálnu hodnotu, ktorá je kľúčovým faktorom pre aktivitu pôdnych organizmov. Ťažíme na Slovensku na 4 miestach. Na východnom Slovensku ťažíme v Margecanoch, na strednom Slovensku ťažíme v Tisovci, ďalej na severe ťažíme v Lietavskej Lúčke a pre zákazníkov zo západného Slovenska máme vlastne ťažbu a výrobu v Žiranoch pri Nitre. Každý z týchto závodov má vlastný kameňolom, má vlastný spracovateľský alebo výrobný závod. Vápno ako hnojivo používali už starovekí Kelti, neskôr aj Rímania. Okrem samotného vápnenia však zohráva dôležitú úlohu tiež výber správneho druhu vápna, optimálna dávka a vhodné načasovanie aplikácie. Spoločnosť Kalmit teda ako jeden z mála má vlastné oddelenie pre poľnohospodárstvo, to znamená poskytujeme poradenstvo, robíme vzorkovanie pôdy, takže vieme vlastne ponúknuť službu úplne na kľúč, vrátane aplikácií. Nové trendy vápnenia majú za úlohu revitalizovať pôdu nielen v konvenčnom, ale aj ekologickom poľnohospodárstve. Čím ďalej, tým viac populárnou sa stáva najmä technológia vlhčeného vápenca. Technológia vlhčeného vápenca nám umožňuje skrátiť to logistické okno a navážanie materiálu umožňuje realizovať v predstihu. S tým teda, že v čase žatvy je materiál pripravený. Je tam trošku jednoduchšia aplikácia aj za veterného počasia a technológiou vlhčeného vápenca hlavne eliminujeme extrémnu prašnosť. Miriam Poláková, televízia Nitrička.